ja to prirovnávam, deťom dávam takú úlohu, že keby ste mali normálny druhot a školské pravítko, dá sa tým školským pravítkom odmerať hrúbka druhotu na stotinu milimetra? Tak poviete si, že nie, tie deti to povedia tiež. A ja vám poviem, že áno, že dá. Zoberete si tyčku, nejakú ceruzku, okrútite takto 100 závitov toho drôtu, potom ich odmeriate, 100 závitov meria toľko, tak jeden je delené 100 a už ste na stotine milimetra. A to je presne ten princíp, čo urobili tí naši predkovia. Oni nemerali od jedného po jeden. Hej, od, od novú po novú, alebo od čtvrti po čtvrti. Oni si počkali, počkali, kým prebehlo tisíc alebo desať tisíc plnov. No a potom samozrejme tá presnosť už bola tam. Takže žiadne presné prístroje, nič podobné, len trpezlivosť a dlhá doba.